Je tu ďalší diel série Turecký zjetým. Som v kapitole Čas a čaká ma tu predposledná lekcia. Mladé dievča má rada, má rado november. İlkbahar bir mevsimdir. Yar. İlkbahar. Yeroçne obdobie. Mevsim a koncovka dir. Eylül'de geliyorsun. Nayar prichádzate. Nie, nayar, septembri. Prichádzate v septembri. Vy prichádzate v septembri, alebo ty prichádzaš v septembri? Dört tane mevsim vardır. Sú 4 ročné obdobia. 4 kusy ročných období existujú. Mevsimler ilkbahar, yaz, sonbahar ve kıştır. Ročné obdobia sú jar, ilkbahar, jas, leto, sonbahar, jeseň a kýš, zima. Yazı ne tek giyerim? V lete nosím sukňu. Jas, leto, v lete jazin, tam je tá vinínka. Nehovorí sa jazda. Jazin sukňu nosím. Haziran bir yaz ay. Jún je letný mesiac. Som mal kedysi chybu, som ten člen dal na nesprávne miesto. Dal som mu až pred mesiac. Opäť tu mám chybu. Opäť som sa príliš zameral na tú dvojicu jas a i, že tam, kde je ten člen, až som si neuvedomil, že aj je mesiac. No je to aj nelogické, že jún je letný deň. Jún je letný mesiac. Sonbaharda kumsalda yürüyor. Na jeseň. Na pláž. Kumsal, kumsalda. A kráčame. Alebo kráča. Sonbaharda kumsalda yürüyor. No. Kráča, yürüyor. V jeseni kráčame na pláži. Nekráčame, kráča, alebo kráčajú. Prichádzaš v septembri, Eylül'de, Eylül je september, v septembri prichádzaš, geliorsun, alebo prichádzate, to by muselo byť geliorsunus. Robíme víno v októbri. Októbri, ekimde, ekim oktober, októbri, ekimde, šarap. To je víno a robíme koho čo. Ale nie je tam určitý člen, takže sa to nebude meniť. Ekimde, šarap a robíme.
yapıyoruz. Ekim de şarap yapıyoruz. Mohlo by to byť tak. Alebo bis ekim de, keď dáme aj podmet, šarap yapıyoruz. Ostatné je rovnako. Ročné obdobia mevsimler sú jar, ilgbahar, ilgbahar, leto, jas, jeseň, sonbahar a zima, kiš. Mohli by sme dať aj kištyr. Tak ako je to tu. Kráča na pláži v jeseni. Začneme od konca v jeseni. Sonbaharda. Kumsal je pláž. Kumsalda. A ona kráča Irior. Sonbaharda. Tu vždy to musím domotať. Sonbaharda. Aký je september alebo október? Eylül alebo veja. Október je ekim a násil. Jar je ročné obdobie. Ilgbahar, mevsim. Mohlo byť mevsim dir a dám tam aj člen. Ilgbahar bir mevsim. Tu vidíme mevsim dir. V novembri čítam knihu. Kasim da. November je myslím kasim. Takže v novembri musí byť kasim da. Bir kitap. Okurum. Kasım da bir kitap okurum. Haziran bir yaz ayı. Júnie, letný mesiac. To je to, kde som mal chybu. Júnie, nejaký letný mesiac. Neviem, či to tam bolo v angličtine. A opäť som išiel písať deň. Uvidíme, či nebude chyba číslo 2. Je to v poriadku. Opäť končím lekciu s jednou chybou.